Sme na stánku spoločnosti Huawei na veľtrhu IFA. Táto spoločnosť okrem dvoch telefónov, ktoré vám už predstavil Mišo, predstavila aj nový tablet MediaPad M3, čo je v podstate tretia generácia multimediálneho tabletu. Novinka prináša kompaktné telo, ktoré má aktuálne uhlopriečku 8,4 palcov, ale to telo je približne rovnaké ako pred rokom, ktorý to bolo 8 palcov. S 8,4 palcovými tabletmi sme sa už dlho nestretli. Samsung mal tablet s takouto uhlopriečkou, ale tých 8,4 palcov nie je to nejaký štandard. Oceňujem však, že v pomerne kompaktnom tele je ten displej o niečo väčší. Tento tablet vyzerá veľmi pekne. Je to vidieť, že to je produkt značky Huawei. Vidím tu určitú inšpiráciu s telefónom Mate 8 a je vrátane mierne zaoblených hrán na zadnej strane. Čo sa týka výbavy, Kirin 950, to je procesor, ktorý poháňa už spomínaný Mate 8. Ďalej je vo výbave 4GB operačná pamäť a 32GB alebo 64GB úložisko. Čím je zaujímavý tento tablet, v podstate výrobca do neho zabudoval niekoľko technológií. Tým, že je to prezentované ako multimediálne zariadenie, dôraz je kladený hlavne na tú audio-vizuálnu zložku, čiže je tu spolupráca so spoločnosťou Harman Kardon, môžete si dokúpiť špeciálne slúchadlá od AKG a aj displej má rozlíšenie 2560x1600 s viacerými technológiami, ktoré majú vylepšiť ten audio-vizuálny zážitok. Ja čo oceňujem na ňom je funkcia Eye Protection, ktorá obmedzuje blue light, teda modré svetlo, ktoré podľa vedcov spôsobuje nespavosť niekedy, keď teda používate tablety alebo telefóny pred spaním. 5100 mAh batéria, výrobca udáva výdrž 11 hodín sledovania videa v HD rozlíšení. Doplňme Android 6.0 s nadstavbou EMUI 4.1, ako sme zvyknutí od Huawei. Doplňme ešte cenu na záver, tento tablet sa bude predávať vo viacerých konfiguráciách, či už je to Wi-Fi verzia alebo LTE verzia, cena začína na hranici 349, čo je v podstate taký štandard v rámci tých MediaPadov. A tešíme sa na test, hlavne potom otestujeme, že ako dobre hrajú tie reproduktory sú dva, ktoré teda vyvinul Huawei spoločnosti s Harman Kardon. Toľko, MediaPad M3.